Takže čaute u nového videa. Dneska, no, máme tu nových hostov. Už sme sa videli, máme tu hostov. A takže neviem, či niečo budete vidieť. Učka tu je. OK, tak nič. Takže tu je Borisko. Mišo, dneska, no... Videa sú o tom, že musíš tam robiť srandičky a nemôžeš byť takým prísnym. No. Hej, lebo tam te... Proste Barka hodí rečky. Aha, tu je Borisek. A nie, že... Aha, tu je Boris. Tu je Miško. Ja som tu! Jurko. MK Frajerka. Čaute. Počítajte sa. Takže nie, že zabudete. Počakaj, Loriti, čau. Čaute. To poznáte. No, my sme tu taká bandička. Už tu máme... Počkajte ticho. Košice. Dobre, ideme. Takže my vystupujeme v Košiciach. Ja som ide. Ideme do Kišu. Takže... Daj mi čiapku. Nič. Daj mi čiapku. Uvidíme sa na ďalšom videu. Dovidenia, vy blbci. Nerobil si ma. Počúvaj. Ešte točíš. Počkaj, hej. Babci, dovidenia. Netočíš na YouTube. To netočíš. Kde si moji diváci, čo toto budete vidieť? Ospravedlňujem sa za to, že nenatáčam, ale sa mi zamkol YouTube kanál, čiže... Huďa, nie, to je iba on šúka. Či. Ja si ťa ospravedlňujem. Asi od 4 mesiace zase začnem. Dobre? O 4 mesiace. A budem mať milión odberateľov v Laci. Buď šalejný, Rokatini. Hello, vystupujeme, Cibola. Ideme na peke, ja skáču, dobrý deň. Dneska sme tu peke, všetci točí. Ideme. Boris, ty ešte točíš sa tu dobrý. Však to iba 2 minúty má. Utíčke. Ako budeme točiť, ty somek. Aha. Dobre, takže budeme točiť, až kým nevidíme vonku. Počkaj. Takže ešte Nevypínaj. krásny. Nevypínaj. Ešte prežijem. Dobre, ja sa asi musím baliť, neviem. Hej, bál sa. Ja vás zatiaľ budem natočať. Dobre, ja tu je. No fuck. Tak je. No. Ej, bože môj. Však ona sa sama seba nevidí, ty kokos. Hello, bro. Teraz sa tu budeme natočať na Zborskej Borise. Motherfucker, bitch. Ten blbec, YouTube. A nebudeš taký šalený. Budem. Aký máš YouTube kanál? Aký máš YouTube kanál? Žiadny. On tu má žiadny YouTube kanál. On Mal je som. YouTuber. Je zdržovateľ. Bol som do Rytiaľu, ja musím YouTube. Barže, mal som začať 8 odberateľov. No, iba. Iba za 2 mesiace. No ja som za 2 mesiace. 2 mesiace. 30. Poď na 30. 30. Či za 2 týždne. 2 miesta. Kone už si zavedli zbor. Dneska je tu jazdí deň. Dneska je sobota, východní. Boris. 2 miesta pre prednostne pre tehotenský a taký tataro debilov. Také niekto šúka, no daj sa. Leto sú starí dečkovia. A čaká, no daj ideme. Díky môj, že je to ty budeš. Hello, bro. My sme osratí. My sme doplno osratí. Ty toto nenamal. Ale teraz vysvetli. Dajte mi daj relax. Ale tak ty Nechcem. Nemá na to čo. Mám to. Dobre, naše ošratí. Tomáš, ty demen. Nema da ja som. No.
500. Keď to tam ľudí, ja to už nevyberám. Hopa. Položiť sa. Do 5, tak ty to mi háde. Nie. Oj, keď to pôjde ojtadelko, ty budeš. Nie. Oj, tam čo tu tu letí? Vyberaj. Jenča, ty si dobrá, vyberaj. 5-minútové video, nový rekord. Daj mi to. Hello, bro. My sme ozratí. Jej. Ale nie, že sa so mnou prekočíš. Neprekočíš, ak Juj. ja. Palička hore. A tak ty si somarus. No, Toto ste nevideli. Vyberaj. Asi to kudne aj vyliš, ale ja už to nechcem. Ale ja už to nechcem. To je pekne voňavé. Ty tam lietač mu. Hello, bro. Krásna tma do ruky. Jak moje britské. No vo vlaku sme inak. Jak moje. Dobre, ja idem vonku, hello. Vieš, že nevystupujeme. Počkaj. Oni tu nie sú. Oni čo si sa. Ťa zabijem. Zabijem sa. Neumíš. Dajte si uderako. Odím mi dať. Sú oblečení. Ešte nemusím. Aha. Však nemáme ich ešte, čo sa bavia? Aj to ty môžeš. Boris. Ja som kameraman. Ani som vás ošavujú. Ani som vás ošavujú všetkých. Aj teba. Aj more, ide na tu sadnite si. Čakaj. My sa nemusíme oblekať. Aha. Pane, som vás Nechaj to mám preto, Jo! aby to nevideli, že toto tu je tu takto trúsené. Fakt neviete, ako zožrať do rytí. Však zožer, prasiatko. Taký si Tak. jak Charlotte. Tak daj, Tak ty si. Mňam. Toto ste nevideli. Však ty si čistý hnoj jedol. A ty si vedel, že ja som raz do toho sačka šťal? Je tu ešte dačo? Tváric tam. No to nič. Coca-Cola. Daj na zemi. No, líš A tu máš, tu je. Ale nie, tu je. Líš Fuj! Ty boha, mňa videli. zabijú. Čakaj, je tu dajte. Fujky, plujky. To tam mám. Dík, múža, nežer. Nežer. Toto je. Sice sladké, jak moja videa. Hnus. Jaký hnus, to je sladké. A fajné. Ty si uchylák, nie? Som gay. Som aký. Ako kamparno. Ty sa ešte do YouTube prizneš, že kúkaš možno. Tak na YouTube zabije. No to je dobré. Že by to nebolo aj zle. Ale potom ja poviem, že to ty. Oj, tak ty fuj! To si rob so slabcami. So stelou. Uchylák, hej, so stelou. Kúkajte na toto, to je jaké pekné. Jak Maric. To vidíš to všetko. Ty vám tam nikto. Škoda, že to nie je. Môžeme na to. Ty by si už robil divné veci so Kristinom sa mi. A čiže, tu mám peniaž. Daj okamžite. Aha, vy už ste aj zbalali. Ja mám 50 cm. Daj mi. To moje, musím na to soviť. Ja som ti, ale si mi povedal, že mi dáš. Dobre. 5 Ale 5 ti dám zajtra. To mi dáš 4,50 a vypadni. Zajtra ti dám. Daj mi zajtra. V pondelok ti dám 5 50 centu minus. Ty kokos. Daj, bo ti nič nedám. Daj mi 5 budem hneď, alebo toto si zoberiem. Vy už ste nachystaní? Áno. Yes. A potíme sa tu a točíme smiešné videá.
Netočíme. Pozdravte YouTube, pozdravte pani učiteľku. Tak nič. Takto nedáme. Takto nedáme. Ty, učiteľka. A teraz ešte... Boris, máme rekord 10-minútové video. A kto sa pýta? Ja som dal 48 minútové. A som mal taký 80. Dobre, musíme ísť. Ide head. Počkaj. Hej, ešte vonku budeme točiť, hej. Však niekto nás neuvidí. Ale prosím, nevypínaj. Nevypnem. Máme rekord, hej. Vypal si, ne? Nevypol. Bere gáďo. Typek tu chcem poď. Ja. No toč tak, že by videli ľudia. Hello, bro. Čekaj, všetko sa vystrihne. Sa pohňu! Podľa mňa podľa toho, či budeme mať, alebo nebudeme preskanie vlak, lebo za 10 minút vám ide vlak. Za 10 minút? Vlak do mi... Ani ja. Tak Borisko, jak si video? Ukáž sa. 11 minút, čo ti dáva? A pre teba. No tu je nástupište. Megafon, Gigi Buffon, megafon, telefon, Gigi Buffon. Smrdí z úst. Na teba. Ujdi. Oddaj to mal. Uspávať sa. Potom napočítam. Au! Au! Počkaj. To ty. Veď tískam veľmi vybereš, lejte prácu. A netiskaj sa, upadne. Ľudze, vystupujeme. Tískam veľmi vybereš, prácu toto. Prácu dve. Čo tak tlačíš? Ty neodačo? Prišlešti. Tak idte. Platím, ty čo, aby 7, 8, 9, 10, 11, 20, 30, poďme. Počkaj, daj sem. Nedám. Počkaj, Nedám. daj na mňa. Dačím včera, aby rýchlejší prásku dvere. Hello, bro! My na stanici Brasta. Sme na stanici, super. Píšte tu. Ty si bol. Čo? Dajme teraz zapíšte. Omylom. Dáva jedna. A pídeme ľubky. Takže Boris, toč. Točí. Nie. Jaka tu? Kamera. Jest. Ja się nie mogłam Nie macie prawa. Wy tu predałam typu. Hej, typos. Hej. Ekspres? Ty kakasna.
Pripravený na